Mačky na dvore. Na jednom tichom dvore žilo veľa mačiek. Biela, čierna, ryšavá, pásikavá. Každá mala inú farbu, ale všetky si žili celkom pokojne. Až na šedú, ktorá si o sebe myslela, že je lepšia ako ostatné. Pozrite sa na tú čiernu, smiela sa raz šedá, keď na dvor prišla nová mačka menom Luna. Určite nosí smolu. Takéto mačky by sem nemali chodiť. Luna sa zahambene stiahla do kúta. Nevedela, čo spravila zle. Veď bola len sama sebou. Iné mačky to počuli, no mlčali. Boli ticho, hoci vedeli, že to nebolo správne. Na druhý deň prišla na dvor stará, múdra mačka menom Tigris. Keď sa dozvedela, čo sa stalo, sadla si ku všetkým a povedala. Farba kožucha nehovorí nič o tom, aké máte srdce. Skutočná hodnota mačky nie je vo farbe, ale v tom, ako sa správa. A keď niekto druhého ponižuje len za to, ako vyzerá, ubližuje nielen jemu, ale aj sebe. Šedá stíchla. Po prvýkrát sa zamyslela nad tým, čo vlastne povedala. Ten večer prišla za Lunou a povedala. Prepáč. Odvtedy sa na dvore už nikto nikomu nesmie kvôli farbe kožucha. Naučili sa, že rozdiely netvoria zlé vzťahy, len nesprávne postoje. Milé deti, neposudzujme druhých podľa toho, ako vyzerajú. Farba kože, alebo v tomto prípade kožucha, nehovoria nič o tom, aký je niekto vo vnútri. Každý si zaslúži úctu, pochopenie a miesto, kde ho príjmu takého, aký je.